k tej našej dnešnej téme, ktorá nie je veľmi veselá, je to osobný bankrot. Väčšinou sa takáto osoba dostáva do takej špirály týchto dlhov, kedy sa snaží lepiť jeden dlh druhým, berie si pôžičky jednu za druhou a tým pádom jednu splátku hradí druhou. Je potrebné, aby títo veritelia aj sledovali obchodný vestník, či sa im oplatí prihlásiť sa do tohto osobného bankrotu. Niekedy aj tie náklady na prihlásenie tých pohľadávok môžu byť vyššie ako samotný výťažok. Po vyhlásení osobného bankrotu, ja neviem, vymýšľam si, že rok nemôžem podnikať, alebo chcem vyhlásiť osobný bankrot, ale nechcem prísť o majetok. Ako mám túto situáciu riešiť? Lexante On Air je podcast spoločnosti Lexante, advokátskej kancelárie. Ja som veľmi rada, že ste si našli čas, chuť si nás nielen vypočuť, ale aj pozrieť. A dovolte mi, aby som privítala v dnešnom podcaste túto veľmi sympatickú mladú dámu. Je to pani magistra Gabriela Turčáková, ktorá pracuje ako právnička práve v advokátskej kancelárii Lexante. Gabika, pekný deň vám prajem. Dobrý deň prajem. Ak by sme možno mohli na úvod povedať poslucháčom, divákom, ako dlho pracujete pre Lexante, aká bola vaša cesta? Bude to už takmer 2 roky, čo pracujem pre Lexante. Pracujem na pozícii právnik, aktuálne sa pripravujem aj na advokátske skúšky, takže budem vykonávať činnosť aj samostatne. Taktiež pracujem samostatne ako správca konkursnej podstaty. Takže vykonávam funkciu správcu, čo sa týka osobných bankrotov, konkurzov, aj reštrukturalizácií. Ono tak dobre v podstate ste mi nahrali k tej našej dnešnej téme, ktorá nie je veľmi veselá, je to osobný bankrot. Dobre to hovorím? Dobre to hovoríte. Síce to nie je oficiálny názov, ale je to taký hovorový medzi ľuďmi, sa veľmi často používa, aj keď zákon nám hovorí úplne niečo iné. A čo nám hovorí zákon? Zákon nám hovorí, že sa jedná o odĺženie fyzickej osoby. Odĺženie fyzickej osoby. Ja si to predstavujem tak, a skúste ma opraviť, ak to nehovorím správne, že niekto je niekomu dlžný peniaze a nemá ho z čoho vyplatiť. Presne tak. Tak vyhlási osobný bankrot alebo toto odloženie fyzickej osoby a už ich nemusí vrátiť? Tak ako hovoríte, sú tam určité podmienky, ktoré tento dlžník musí splatiť alebo musí splniť, ale je to tak. Takže niektorí správcovia aj viacerí špecialisti na tento zákon, aj na túto problematiku sa vyjadrujú tak, že sa jedná o prodlžnícky zákon. Takže je to tak, že ak osoba alebo dlžník splní určité podmienky, tak sa môže zbaviť svojich dlhov, ktoré nadobudú v predchádzajúcom živote. No to neznie ani dobre. Poďme si to rozobrať tak podrobnejšie, ak dovolíte. Takže ja sa úplne na úvod vlastne opýtam, čo to vlastne ten osobný bankrot je? Osobný bankrot by som aj povedala, že je to taký hovorový pojem pre odĺženie, ako som už spomínala. O tom bližšie nám hovorí aj zákon o konkurze a reštrukturalizácii, pretože pojem osobný bankrot nie je nikde špecifikovaný, je to vlastne odĺženie. No a toto odĺženie je teda v tomto zákone uvedené ako zbavenie sa určitých dlhov, ktoré má fyzická osoba. Bude to fyzická osoba podnikateľ alebo klasická fyzická osoba, ktorá, ak sa chce odĺžiť, musí spĺňať určité podmienky na to, aby sa týchto dlhov zbavila. Takže tie podmienky by sme si asi mohli následne potom aj rozobrať, čo všetko musí vlastne táto osoba splniť, aby sa týchto dlhov v rámci Európskej únie aj zbavila. Ale predsa len, že aké sú tie dôvody vyhlásenia toho osobného bankrotu? Medzi také dôvody, ak by som mohla spomenúť, sú hlavne, dajme tomu možno aj nejaká finančná negramotnosť týchto ľudí, prípadne životné situácie rôznych ľudí, po prípade, ak je to napríklad fyzická osoba, podnikateľ, nevidie mu podnikanie, má viacerých veriteľov, ktorí mu nesplnia svoje záväzky. Po prípade osoba sa môže dostať do takéto situácie aj po rozvode, keď je povinná platiť nejaké záväzky, buď už vyporiadanie bezpodielového spoluvlastníctva manželov, prípadne strata zamestnania. Väčšinou sa takáto osoba dostáva do takej špirály týchto dlhov, kedy sa snaží lepiť jeden dlh druhým, berie si pôžičky jednu za druhou a tým pádom jednu splátku hradí druhou. Takže je to taký nekonečný proces, kedy táto osoba už nevie, ako z tohto kruhu vonku. Rozumiem. A viete mi aj povedať, že ako je to na Slovensku s osobným bankrotom? Deje sa to často? Vyhlasuje sa
to často, alebo ľudia žiadajú o oddlženie svojich dlhov? Táto novela je platná už od roku 2017, takže od roku 2017 už prešlo týmto osobným bankrotom veľké množstvo týchto fyzických osôb. Aktuálne teraz je možno menší pokles, pretože tam osoby musia spĺňať aj určité podmienky, ktoré sa časom naplňajú. Čo sa týka napríklad exekúcie. Takáto osoba musí mať exekúciu platnú aspoň 1 rok, takže sú to ako keby také vlny, kedy tieto osoby spĺňajú všetky tieto podmienky, takže je to nárazové. Ale keby som tak mala všeobecne povedať, je tých osôb dosť. Ten trend je možno taký, že stúpajúci? Myslím si, že áno, nakoľko aj vzhľadom asi k dnešnej situácii, vzhľadom aj k podmienkám, čo sa týka podnikania na Slovensku. Takže je ten pohľad môj taký, že to bude asi už len rásť. Možno si povedzme nejaké také hlavné výhody toho osobného bankrotu, ak to porovnáme s nejakými inými formami, keď sa človek ocitne v nejakej finančnej tiesni. Ako takú výhodu by som považovala hlavne rýchlosť konania, pretože v zmysle tejto právnej úpravy, ktorá je aktuálne platná, tak je to v ideálnych prípadoch maximálne 3 mesiace. Takže dlžník, keď podá návrh na vyhlásenie konkurzu v Centre právnej pomoci, pretože všetky návrhy musia byť smerované priamo tam. Po pridelení správcu tento preskúma všetok majetok dlžníka a následne vykoná všetky potrebné úkony, ktoré trvajú približne, ako som už spomínala, tie 3 mesiace. Plus oproti iným spôsobom, pri ktorých by sme napríklad mohli hovoriť, že by sa tento dlžník mohol zbaviť týchto dlhov, ako napríklad dohody s veriteľmi, prípadne nejaký predaj svojho majetku. Je to výhodné aj z toho dôvodu, že ten dlžník samostatne nemusí vlastniť žiaden majetok, nemusí mať príjem, nemusí byť zamestnaný. Jedinou takou podmienkou je to splatiť jednu splátku Centru právnej pomoci, ktorá je vo výške 500 €, pričom Centrum právnej pomoci uzavrie s týmto dlžníkom aj dohodu o splátkach na 3 roky, pričom tento dlžník je povinný splácať po 14 € mesačne. Čo si myslím, že nie je veľmi vysoká čiastka a je schopný takúto povinnosť splniť. Takže myslím si, že je to veľmi priaznivé pre týchto dlžníkov, ktorých dlhy sa môžu pohybovať aj v stovkách tisíc eur. A kto má vlastne právo podať návrh na odloženie? Je to tá konkrétna fyzická osoba, alebo ho napríklad zastupujete vy, alebo ako to funguje v praxi? Áno, funguje to tak, že je potrebné, aby sa jednalo o fyzickú osobu, buď klasickú fyzickú osobu, alebo fyzickú osobu podnikateľa, ako živnostníka. To je jedna z povinností, pretože čo sa týka obchodných spoločností, tým sa spravuje už iná časť zákona, ale čo sa týka odlženia, tak sa musí práve jednať o fyzickú osobu, buď podnikateľa alebo nepodnikateľa. Ďalej je potrebné, aby bola táto osoba platobne neschopná. Platobne neschopná osoba je taká, ktorá má určité finančné záväzky aspoň 180 dní po lehote splatnosti. Teda ak niekomu dlžíme nejaké peniaze, nie sme 180 dní schopní ten záväzok splniť, tak vtedy sa už považujeme za platobne neschopnú osobu. Takisto je potrebné, aby mala centrum hlavných záujmov na Slovensku, čo znamená, že táto osoba musí mať pobyt alebo musí sa nachádzať na Slovensku, musí tu mať centrum záujmov, musí tu pracovať, musí tu žiť, nemôže žiť niekde v zahraničí. A takisto by som ešte spomenula poctivý zámer. Tento poctivý zámer to je jedna z podstatných náležitostí, čo sa týka osobného bankrotu, pretože už aj pri svojej praxi som sa stretla s tým, že niektorí dlžníci špekulujú a snažia sa obísť niektoré ustanovenia zákona, takže súd skúma pri vyhlásení konkurzu aj tento poctivý zámer, či dlžník je vlastne platobne neschopný, či sa nepriviedol do tejto platobnej neschopnosti účelovo a tak ďalej. Takže Spomínate teraz súd, to znamená, že ak niekto chce vyhlásiť osobný bankrot, tak to nemôže urobiť len tak, že dobrý deň, som tu a chcem vyhlásiť. Kto všetko rozhoduje o tom, že môže vyhlásiť ten osobný bankrot? Dlžník je povinný byť zastúpený Centrom právnej pomoci. Takže je potrebné, aby si našiel pravdepodobne v mieste trvalého bydliska určité centrum právnej pomoci, na ktoré sa obráti, ktoré mu aj vysvetlí určité podmienky, postupy, ako tento osobný bankrot prebieha.
následne vypracuje určité podklady, ktoré sú potrebné pre vyhlásenie konkurzu. Medzi takéto napríklad patrí zoznam aktuálneho majetku, teda čo dlžník aktuálne vlastní, takisto zoznam majetku, ktoré uvádzajú, čo vlastne ten dlžník vlastnil za predošlé 3 roky. V tomto zákone je to veľmi dôležité skrz odporovateľnosť právnych úkonov. Teda ak by dlžník vlastnil nejaký majetok v predchádzajúcich 3 rokoch a účelovo ho previedol, tak je to možné v tom zákone odporovať. Ako som už spomínala, jednalo by sa o nepoctivý zámer tohto dlžníka. Dajme tomu, poviem príklad, daroval by nejakú časť nehnuteľnosti, prípadne pozemok, prípadne predal pod cenu, aká je aktuálne trhová hodnota. Takže aj toto sa skúma. Ďalšou takou podstatnou náležitosťou je aj zoznam veriteľov. Ako som už aj predtým spomínala, výhodou je rýchlosť tohto konania, avšak dlžník by mal vedieť aspoň komu dlží. Nepotrebujeme, aby mal nejaký zoznam zmluv, prípadne nejakých dokumentov. To vôbec nemusí mať k dispozícii, avšak je potrebné aspoň, aby vedel, komu tieto finančné prostriedky dlží, pretože sa vypracováva v centre zoznam veriteľov, ktorý sa následne predkladá správcovi konkursnej podstaty. Taktiež jednou z podstatných náležitostí je aj životopis, ale nepredstavujeme si pod tým životopis klasicky možno ako pri zamestnaní, ale je to nejaká aktuálna situácia toho dlžníka, priebeh zamestnaní, rodinných príslušníkov, prečo sa doviedol do tejto platobnej neschopnosti. Takže toto sú všetko nejaké podstatné náležitosti, ktoré tento dlžník predloží v Centre právnej pomoci, prípadne spracuje priamo tam a následne Centrum právnej pomoci predloží tento zoznam aj s návrhom na súd, ktorý súd potom rozhoduje o tom, či vyhlási alebo nevyhlási konkurs. Čo v prípade, že súd konkurs vyhlási a teda je možné to odloženie tej fyzickej osoby spraviť? Čo sa deje potom? Aký je asi približný postup? Súd automaticky, ak posúdi, že všetky náležitosti sú splnené, tak vydá uznesenie o vyhlásení konkurzu s tým, že už v tom uznesení uvedie, že ten daný dlžník je oddlžený od tých všetkých dlhov, ktoré mal pred vyhlásením konkurzu, poučí veriteľov dlžníka a takisto ustanoví nejaké povinnosti správcu konkurznej podstaty. S tým, že je aj automaticky zo zoznamu vygenerovaný správca konkurznej podstaty pre to dané obdobie a pre ten daný okres, ktorý už následne prevedne alebo prevezme teda tú funkciu pod Centre právnej pomoci. Funkcia správcu následne je taká, môžem povedať z praxe, pretože už mojimi rukami prešlo viacero takýchto dlžníkov, je preskúmanie hlavne majetkových pomerov toho dlžníka. Takže aktuálna situácia, či niečo vlastní, takisto požadujem určité informácie z polície, čo sa týka automobilov, čo sa týka katastra, nejaké nehnuteľnosti, centrálneho depozitára cenných papierov, ak by náhodou dlžník vlastnil nejaké cenné papiere. Takže môžeme povedať, že správca prešetrí tú majetkovú situáciu. Všetko, čo vlastní, hej? Áno, čo vlastní ku dňu vyhlásenia konkurzu. A teraz napríklad, že prídete na to, že vlastní, neviem, teraz si vymyslím, hej, vlastní dom, auto, má nejaký príjem mu od niekiaľ chodí a tak ďalej. Vy to nejakým spôsobom zistíte, ako to má hodnotu. Áno. A čo sa s tým deje ďalej? Lebo má dlžníkov, hej, v nejakom rade, v nejakom časovom horizonte. Čo sa deje ďalej? Ešte by som vypichla, čo ste spomenuli, čo sa týka príjmu. Aktuálna právna úprava je taká, že sa nevykonávajú žiadne zrážky z mzdy, takže je výhodou ešte, ak je ten dlžník zamestnaný, pretože považuje sa to za poctivý zámer. Takže žiadne zrážky z mzdy sa tomuto dlžníkovi nevykonávajú, akurát sa spíše do zoznamu majetku, alebo je to nejaký súpis majetku, ktorý dlžník vlastní ku dňu vyhlásenia konkurzu, zistí sa trhová hodnota takéhoto majetku a následne sa určí spôsob speňažovania. Takže ak sa jedná, dajme tomu, o nejaké automobily, prípadne podiely na pozemkoch, tak sa určí všeobecná hodnota a zverejní sa táto hodnota v obchodnom vestníku. Na základe tohto zverejnenia majú následne osoby, ktoré majú záujem o vykúpenie takýchto, dajme tomu, položiek, môžu sa teda správcovi ozvať, že ponúkajú určitú sumu,
poviem napríklad príklad, ak by bol nejaký osobný automobil v hodnote 1000 eur, tak môžu sa ozvať, dajme tomu, aj 5 záujemci, ktorých z jeden ponúkne, dajme tomu 500 eur, 600 eur a vždycky sa vyberie ten, ktorý ponúkne najviac. A toto sa zverejňuje, ako ste spomenuli, v obchodnom vesníku. Áno. Tam je to verejne dostupné? Áno, je to verejne dostupný portál, kde sa môže dostať ktokoľvek, takže je to verejne prístupné. Takže môže si tam pozrieť, čo sa týka všetko, možno toho jeho daného dlžníka, či vlastne niečo vlastní, či nevlastní, prípadne môže aj vykúpiť nejaký takýto majetok. Z praxe však poviem, že možno 90% tých dlžníkov nevlastní nič. Takže je to také biednejšie, čo sa týka týchto majetkových pomerov týchto dlžníkov. Avšak niekedy sa teda nájdú aj takí, ktorí majú určité podiely, buď ich zdedili, prípadne pred konkurzom kúpili. Takže je to otázne, vždycky je to otázne aj pre správcu, či ten dlžník bude niečo vlastniť, pretože od toho sa odvíja aj tá jeho odmena. Ostaňme chvíľočku ešte v tej situácii, že niečo vlastní, že vy ako správca vlastne tej konkurznej podstaty sa dostanete k nejakému objemu peňazí. Akým spôsobom sa to potom rozdeľuje voči tým dlžníkom? Voči tým ľuďom, ktorým vlastne on dlží tento dlžník peniaze? Po vyhlásení konkurzu súd určí 45-dňovú lehotu na prihlasovanie pohľadávok veriteľov. To znamená, ak si my nájdeme v obchodnom vesníku ako veriteľ niektorého z dlžníkov, že vyhlásil osobný bankrot, máme 45 dní na to, aby sme sa prihlásili so svojou pohľadávkou ku tomu danému správcovi. S tým, že uvedieme výšku pohľadávky, dôvod tejto pohľadávky, prípadne sa môže jednať, o zmluvu o pôžičke, prípadne iné dôvody. Musí to ten veriteľ proste uviesť tejto prihláške plus doložiť potrebné podklady. No a následne podľa tejto výšky pohľadávky, lebo jeden veriteľ si môže prihlásiť vyššiu, jeden nižšiu pohľadávku, sa urobí percentuálny ako keby podiel a percentuálne sa to následne prerozdeľuje. Takže ak by sa speňažil majetok, dajme tomu za 1500 eur, tak tých 1500 po odpočítaní odmeny správcu sa prerozdeli pomerne percentuálne medzi týchto prihlásených veriteľov. Takže je potrebné, aby títo veriteľi aj sledovali obchodný vesník, či sa im oplatí prihlásiť sa do tohto osobného bankrotu, pretože niekedy aj tie náklady na prihlásenie tých pohľadávok môžu byť vyššie ako samotný výťažok. Aha. To je zaujímavé, ale na aké pohľadávky sa ten osobný bankrot nevzťahuje, lebo je aj takáto situácia? Určite áno, takže dlžník by si mal dávať vždycky pozor na to, že sa to nevzťahuje, dajme tomu na výživné, na deti, pretože to je už zákonom chránená pohľadávka, takisto pracovnoprávne nároky, prípadne škoda na zdraví, ktorá bola spôsobená úmyselným konaním v trestnom konaní. Takže sú určité špecifika, kedy tento dlžník od týchto pohľadávok odložený nie je. Na čo by ste možno ešte vy z vašej praxe upozornili pri osobnom bankrote? Aké najčastejšie možno chyby sa tam dejú? Z môjho pohľadu by si hlavne dlžníci mali dávať pozor na splátku Centru právnej pomoci, pretože je to jediná ich povinnosť, ktorá po vyhlásení konkurzu ostáva. Pretože títo dlžníci nie sú už povinní splácať napríklad splátky jednotlivým veriteľom, avšak sú povinní splatiť splátku Centru právnej pomoci, ako som už spomínala, po tých 14 eur, s väčšinou to býva na 3 roky, pretože ak by dlžník nezaplatil jednu z týchto splátok, môže to byť považované za nepoctivý zámer, kedy mu môže byť tento osobný bankrot zrušený. Takže odporúčam určite týmto dlžníkom dávať si pozor, prípadne to sledovať, aby nezabudli, lebo stáva sa aj to. Takže aby tam tie splátky proste sedeli. Veľmi často používate taký termín, že nepoctivý zámer, alebo existuje možnosť, myslím teraz z vašej praxe, že ten osobný bankrot teda je za tým možno nejaká špekulácia, niečo, čo teda s tým nejakým poctivým zámerom nekorešponduje? Určite áno. Stretla som sa aj s takými vecami, ak dlžník napríklad vlastnil automobil. Povedal mi, že on z neho vyberie motor, vymontuje, aby to auto nemusel predať. Po prípade povedal, že auto pustí do potoka a tak sa ho zbaví, ale je podstatné vedieť aj komunikovať s tými dlžníkmi, pretože vysvetlím im asi tie plusy a mínusy toho. Takže je to veľmi také špecifické.
Pravda, že treba pozerať aj hlavne na to, ako sa ten dlžník správa aj v priebehu konkurzu. Takže čo sa týka takých jeho povinností, aby sa to nedalo považovať za ten nepoctivý zámer, je hlavne to, aby poskytoval súčinnosť tomu správcovi. Už po vyhlásení konkurzu je povinný uviesť mu napríklad všetok ten majetok, ktorý vlastní, nezamlčať žiadne podstatné náležitosti alebo skutočnosti. Ak aj predal, dajme tomu nejaký majetok v predchádzajúcich 3 rokoch, tak treba uviesť, komu ho predal, za akých podmienok. Takisto, čo som spomínala, sú to aj tie splátky Centru právnej pomoci. Takže treba si hlavne dávať na tento pozor, pretože veritelia do 6 rokov od vyhlásenia konkurzu môžu podať návrh na súd na zrušenie tohto odĺženia pre nepoctivý zámer. Poďme si ešte rozobrať takú zaujímavú situáciu, že vyhlásim osobný bankrot, ja ako fyzická osoba. Moje dlhy sa vymažú, zrazu už nie som nikomu nič dlžná. A čo je potom, čo sa deje so mnou ďalej v živote? Môžem podnikať ďalej a prípadne si môžem niekde zamestnať, alebo to niekde skúma, či som už niekedy vyhlásila osobný bankrot. Už sa na mňa pozerajú nejako inak, alebo ako to funguje v praxi? No, táto osoba je vždycky vedená v obchodnom vestníku, ako som už spomínala. Tam jej meno je zrejmé. Avšak ľudia, ktorí nie sú znalí týchto portálov, tak asi si nevedia vyvodiť nejaké závery. Prepáčte, že vám do toho skáčem, ale tak hovorí sa bežne, že musíte priniesť výpis registra trestov. Nie? To je taká bežná vec, že sa zisťuje, že či nemá nejaký trest. Ale o tomto som ešte nepočula, že by niekto sledoval, že či náhodou ten dotyčný nevyhlásil niekedy neprešiel osobným bankrotom. To sú už špeciálne osoby, ktoré toto sledujú, ale inak nie je to ako výpis registra trestov, že by sa niekde prekladal. Skôr sa jedná o napríklad bankové produkty. Ak by chcela tá osoba následne po vyhlásení konkursu si zobrať nejaký napríklad úver alebo pôžičku, tak banka vedie nejaký špeciálny register dlžníkov, kedy môže byť považovaná za riskantnú, nakoľko dajme tomu už nesplácala predošlé splátky, takže nemusí alebo môže poskytnúť takýto produkt takejto osobe. Hej. Sú to skôr také interné smernice alebo interné usmernenia, kedy čo áno a čo kedy nie. Takže veľa dlžníkov sa ma aktuálne aj pýta na to, že chceli by sme si zobrať pôžičku. Niektorá banka presne poskytnúť môže, niektorá nemusí, takže je to aj na tej danej banke. Dá sa teda povedať, že ja ako človek, ktorý prešiel osobným bankrotom, nie som nejako obmedzovaná v nejakom mojom ďalšom živote? Podľa môjho názoru nie, pretože, ako som už spomínala, nevykonávajú sa žiadne zrážky zo mzdy, exekúcie sa zastavia zo zákona, takže ten daný dlžník sa môže kľudne zamestnať, môže vykonávať prácu na trvalý pracovný pomer, môže podnikať, nevykonáva sa mu proste zo zákona nič. Všetky tie dlhy, ktoré mal pred vyhlásením konkurzu, sa stávajú nevymáhateľné. Odporúčam hlavne, ale zamerať sa hlavne pri tom podnikaní na platenie potom odvodov do sociálnej a zdravotnej poisťovne, aby sa znova nedostal do tejto platobnej neschopnosti. A čo s tými veriteľmi? No, ak ten dlžník má nejaký majetok, tak ten majetok sa teda predá, prerozdelí sa určitý výťažok pre týchto veriteľov. Ak to tak nie je, tak títo veritelia nedostanú nič. Dlžník sa odlží od týchto predchádzajúcich dlhov s tým, že pohľadávky týchto veriteľov nie sú spokojené vôbec. Takže sme vlastne na začiatku celej našej debaty, kedy ste povedali, že vlastne celý tento zákon nahráva práve tým, ktorí sú dlžní. Áno. Takže je to, ako som už spomínala, skôr možno prodlžnícke, pretože neviem si predstaviť práve ten pohľad tých živnostníkov, prípadne podnikateľov, ktorí možno budú mať práve to šťastie a vychytajú tých dlžníkov, ktorí následne vyhlásia tento osobný bankrot a nesplnia si svoje záväzky a povinnosti, pričom možno takýmto konaním privedú do tej platobnej neschopnosti aj samotného podnikateľa. Veď toto. A naozaj tam nie je žiadne obmedzenie, napríklad, že po vyhlásení osobného bankrotu, ja neviem, vymýšľam si, že rok nemôžem podnikať, alebo niečo podobné? Nie, čo sa týka podnikania, tak nie je to nejak obmedzené. Takže akurát jediná podmienka, ktorú som už spomínala, je to, že musí sa jednať o tú fyzickú osobu, musí mať to Centrum hlavných záujmov na Slovensku, musí mať prebiehajúcu exekúciu, ktorá je platná aspoň 1 rok. Máme tu ešte na záver si dajme také najčastejšie otázky, ktoré sa vlastne vy ako správca stretávate.
Po akom čase od vyhlásenia osobného bankrotu dostanem úver alebo pôžičku? K tomu som sa už teda vyjadrovala, je to také špecifické, nakoľko každá banka môže poskytnúť po inom čase. Odporúčam zväčša možno prísť k viacerým bankám, vyskúšať, spýtať sa, informovať sa a buď poskytnú, prípadne neposkytnú. Takže nedá sa presne povedať, že či áno, či nie. Áno. Som zamestnaná, môžem vyhlásiť osobný bankrot? Áno, samozrejme, takisto nebudú vykonávané teda žiadne zrážky, je to ešte považované za poctivý zámer s tým pádom, že dlžník sa snaží zaradiť sa do bežného života, mať nejakú mzdu. Takže áno. Toto je veľmi zaujímavá otázka, ktorú sme v podstate tiež už tak čiastočne prebrali, ale tam sme sa skôr rozprávali o tom, že či môžem po osobnom bankrote začať podnikať, a to je otázka, že či môžem po vyhlásení osobného bankrotu pokračovať vo svojom podnikaní. Toto je veľmi zaujímavá otázka. Áno. Lebo možno práve vďaka tomu podnikaniu som sa dostala do osobného bankrotu. Áno, živnosť nemusí byť zastavená, takže niekedy po roku 2017 s tým živnostenské úrady robili určité problémy. Aktuálne je situácia taká, že ten dlžník podnikať môže a môže aj pokračovať vo výkone svojho podnikania. No, za najzaujímavejšiu považujem práve túto otázku. Ako často ja môžem vyhlásiť osobný bankrot? Lebo toto, čo ste mi povedali, mne z toho vychádza, že vlastne vyhlásim osobný bankrot, čaute, čo vám dlžím, idem ďalej, zase vyhlásim osobný bankrot, čaute, zase idem ďalej. Jasné, je to taká podmienka, že každý dlžník môže vyhlásiť osobný bankrot len raz za 10 rokov. Mala som už aj takých, ktorí sa po roku ozvali, či môžu vyhlásiť znova. Takže roku. Áno. Takže... A tiež to bolo s poctivým zámerom, Určite, hej? Áno. Takže raz za 10 rokov. Áno. Tu je ešte podmienka obmedzená takto časovo. A chcem vyhlásiť osobný bankrot, ale nechcem prísť o majetok. Ako mám túto situáciu riešiť? Tu si treba vždycky rozmyslieť, aké následky ten osobný bankrot bude mať asi na toho daného dlžníka, pretože ak má nejaký významný majetok, dajme tomu rodinný dom, prípadne nejaké podiely na pozemkoch, ktorých sa nechce vzdať, tak existuje ešte už okrem odĺženia možnosť splátkového kalendára. Splátkový kalendár je taktiež upravený v zákone o konkurze a reštrukturalizácii, pričom podmienky sú trošku odlišné s tým, že majetok tohto dlžníka sa nepredá ako pri osobnom bankrote, avšak správca konkurznej podstaty stanoví ako keby taký splátkový kalendár, pričom dlžník je povinný splácať určité splátky v určitých obdobiach týmto veriteľom. Takže je to výhodné skrz hlavne pre tých, ktorí nechcú prísť o ten svoj majetok. Takže to je asi jedno. A ešte tam nie je exekúcia zrejme. Áno. Takže to je jedna z takých možností, prípadne prichádza do úvahy nejaká dohoda s veriteľmi, ak by bol tento dlžník ochotný, prípadne napríklad dajme tomu zamestnaný, má nejaký príjem a môže si bokom odkladať nejaké peniažky pre tých veriteľov a splácať im nejaký obnos peňazí. Po prípade takisto zostáva na uváženie aj predaj toho majetku a následne vysporiadanie sa s tými veriteľmi. Takže sú viaceré možnosti, vždycky odporúčam aj komunikovať s tými veriteľmi, aby nezostali aj oni zaskočení. Takže je to aj na uvážení toho dlžníka. Ako som už spomínala, hlavne ten osobný bankrot je prevažne pre tých, ktorí ten majetok nemajú. Takže... Ak nič nemám, tak o nič neprídem, nie? Tak. Nie, tak samozrejme nechceme sa smiať, je to naozaj vážna téma, ale ešte je tu jedna veľmi zaujímavá otázka, ktorú ste už naznačili, že sú tam, na to, aby som mohla vyhlásiť osobný bankrot, musím spĺňať nejaké podmienky a jedna z tých podmienok bola, že musím žiť a pracovať na Slovensku. Aha, no. Čo v prípade, že pracujem a žijem v zahraničí? Ja môžem vyhlásiť osobný bankrot na Slovensku? Nie, potom nespĺňa ten dlžník práve tú náležitosť toho centra hlavných záujmov na Slovensku. Takže súd toto pri vyhlásení konkurzu skúma, ak by tento dlžník presne pracoval, prípadne žil dlhodobo v zahraničí, tak mu tento osobný bankrot nevyhlási. Je toto napríklad, teda, ak dovolíte ešte otázku, obmedzené nejakým časom? Že ako dlho napríklad dlžník odíde do zahraničia, žije tam rok, dva? Jedná sa hlavne o aktuálnu situáciu, takže možno spätne nestretla som sa priamo v praxi s tým, či by to bolo nejako časovo obmedzené. Jedná sa hlavne asi možno o ten rok, dva, aby to spätne sedelo. Takže nie je to zákonne nejako upravené. Súd skúma aktuálnu situáciu.
Dajme si na záver také vaše, naozaj také z praxe, také odporúčanie, že ak nás niekto počúva, má finančné problémy, alebo naopak je veriteľ, niekto mu dlží peniaze. Čo s tým osobným bankrotom? Odporúčate, neodporúčate? Podľa toho, z ktorej strany sa na to pozriem. Ak by som sa na túto situáciu pozerala z pohľadu dlžníka, tak odporúčam, pretože táto forma zbavenia sa dlhov je relatívne ľahká a rýchla. Avšak z pohľadu veriteľa by možno bolo vhodné ešte pred vyhlásením konkurzu kontaktovať toho dlžníka, skúsiť sa dohodnúť, prípadne na nejakých splátkach, na nejakom riešení danej situácie. Vždycky je to vec pohľadu aj toho daného dlžníka. Situácie sa môžu rôzniť, takže nedá sa to nejako špecifikovať, v určitej situácii sa správať tak alebo tak. Mhm. Dobre, tak toto boli záverečné slová pani magistry Gabriely Turčákovej, ktorá pracuje ako právnička pre spoločnosť Lexante. No a ja pevne verím, že sa s vami uvidíme pri ďalších zaujímavých témach práve v Lexante On Air podcaste. Majte krásny deň, dovidenia a vám ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem krásne, dovidenia.